Zdravím vás priatelia, zberatelia. Chcel by som vás teraz predstaviť železný kríž prvej a druhej triedy. A v podstate boli tri typy železných krížov a to bolo rytierský kríž. Ten bol troška väčší, mal troška väčšie rozmery, bol na zavesenie na krk. Potom bol železný kríž prvej triedy a potom železný kríž druhej triedy. Čo som dohľadal, tak železného kríža druhej triedy bolo vyrobené okolo 4,7 milióna kusov, čo je celkom dosť. Sú značené aj neznačené varianty, vždycky neznačená, teda tie neznačené varianty, respektíve značené sú značené na krúžku. Hej, tento napríklad značený nie, ale sú ľudia, ktorí dokážu z toho dizajnu poznať z tej formy výrobcu. Vlastne táto varianta bola zavedená v roku 1939 a celkovo železný kríž bol zavedený v podstate v roku 1813 po Napoleónových vojnách. Hej. Len dizajnovo sa upravoval cez prvú svetovú vojnu a cez druhú svetovú vojnu a po druhej svetovej vojne tiež, kedy vlastne zmizol hákový kríž, ale prišlo tam vlastne to dubové ratolestie. Ako môžeme najjednoduchšie spoznať, či sa jedná o repliku alebo originál? Tie kríže sú vždycky vyrobené, teda sú z troch dielov. Stredný diel železný, kovový, respektíve hovorí sa, že pre Kriegsmarine boli nerezové stredy a vlastne dvojdielný obramok, alebo teda tie kraje, čiže z troch dielov. Tá vonkajšia časť je bronzová, teda strieborná a ešte bývala častokrát povrchovo upravená. Hej. Keď sa pozrieme z boku na ten kríž, tak vidíme, že v podstate sú to dva diely. Každý kríž musí byť vyrobený v podstate z tých dvoch vonkajších dielov a zlisovaný. A oni v podstate, ako to zalešťovali tie kraje, tak samozrejme do tých stredov sa úplne nedostali. Hej, čiže je vidieť ten spoj. Tie spoje. Aj na tých vonkajších krajoch je to troška lepšie, ale vnútorné sú trocha horšie. Niekedy sa aj stavilo som, že také kríže sa to normálne ako keby rozliepalo, rozpadávalo. Hej. Aj tu je to krásne vidieť. Čo sa týka EK jednotky, teda železného kríža prvej triedy, tak buď boli na sponu, alebo respektíve na ihlu, alebo na maticu, takú okrúhlu maticu na zašrobovanie. Tento je značený L18, dokonca je značená aj krabička. Ten stred sa dá aj vyťahnuť, ja neviem, či sa mi teraz sa mi nepodarí vyťahnuť, ten stred dokonca tiež značený. 5,25 ríšský mariek, neviem, asi to nebude cena. LDO. No dobre, dokázal som to vytiahnuť, tak to vyzerá znútra. A takisto aj EK jednotka je robená z troch dielov, hej. Keď si všimneme, vidíte tie v strede, tie spoje, ale bohužiaľ už sú aj repliky, ktoré sú vyrábané z troch dielov, čiže neviem, proste to musí mať troška človek v oku, aby videl repliku, ktorá je tiež takto vyrábaná. Sú už bohužiaľ aj takéto repliky. Hej. Môžeme vidieť také ako keby nite, také žilky. To oxidácia farby, to je veľmi dobrý znak. To viem, že je to, tým pádom to má nejaký rok za sebou. Zapínanie. Niektoré kríže boli značené aj na samotnom tele kríža, niektoré len na ihle. Hej.
Takže si toľko nejaké také všeobecné približenie K1 a K2. Rytierský kríž samozrejme nemám, lebo tie sú extrémne drahé a sú dosť vyhľadávané. A asi toľko nejaký stručný info k GK2. Samozrejme, buď sa nosil na vrecku tá EK2, alebo aj EK1, alebo sa nosila len stuha. Na EK2 stačila aj stuha, no. Čiže v podstate tá EK1 sa musela nosiť pripnutá, lebo tá stuhu viac menej nemala. Tak to je zatiaľ všetko a prajem ešte pekný deň.